Som ticho. Drž piču. Dobre. Majky, okamžite mi podať nejaké hríby, aby som mu totálne rozjebal a dali sme ju spať. Dobre? Pomáha to. Počúvaj do piči, prečo musím krmiť, kurva, ja jebem na to, lebo ja som jednoký, slepý kokot a netrafil by som ho ani raz. Tie hryby začínajú účinkovať, nie? Ty kokot, proste, ty si jedal tie hryby, čo som mal odložené pre starú mamu, veď vieš, chcem dediť ten majetok, do piči. Mám plán na večer, pojebeš ma do ryti a bude to fajn. Ty si kokot. Jebem na teba, nič nebude večer, budeš si honiť sám. Jak som mohol niekto spojiť takého kokota. Kokni, tie hryby jej úplne začali jebať na hlavu. Ona si myslí, že som jej otec. Hej, Majky, pozri sa na ňu. Tie hryby ju uspávajú. Hej, tak ju chyťme za nohy a ojebme jej hlavôstvo, aby už konečne zdochla. No, tak urobíme to po mojom, poďte, Marička. Obližeš mi vajíčka, tu máš, dáme si koleso, aby si v posteli fičala ako obluda, na. To je sranda, čo? Ešte počkaj, keď si fúkneš. Tak, sem ti vysypem pár pičajín, no. Kde tam sedíš? Vypadni do piči odtiaľ, tam sedím ja, idem spať s tým malým, vyjebaným, hnusným, zeleným, skurveným kokotom a jebem na teba. Bodaj by ťa čert kokotom do rana pojebal. Čo je? Jaký, Bobo, čo ty zase jebeš, prosím ťa? To čo je? Veď to sa úplne podobá na nejakého mravca. Jebem na to. Nič tam není, pozri sa moja zlatá. Otvoríš dvere a není tam ani kokot. Boha, neschovávaj sa, ty piča. No, vidíš, nikto tu není, len jeden vyjebaný modrý yeti so skurvenými rohmi. Ach jaj, do piči, dobre, jebnem si sem šutre, sadnem si a ty si zavri ty okala, lebo ti ich vypichnem vidličkou, ty sviňa vyjebaná. Mám ti povedať nejakú rozprávku. Dobre, ideme dve do lesa a zjebe sa na ňo Bolko. Ide a zrazu bum, zjebal sa na ňo Bolko, na už spí. A mám piči hryby. Konečne. Zelený, poď jebať. Piči. Jaj. No. Vajcia ma Srbia. Maj sa ty obloda vyjebaná. Ešte jedným očkom. Čau, ty piča.